chalaniská moje, poda ktorým som slúbil počas streamu, že natočím nejaké video ohľadom tohoto zdroja Matrix, model MPS 3003L-3. Video je určené hlavne Jančimu. Janči, ahoj. Začneme takým krátkym popisom. Je to dvojkanálový zdroj, 2x30V, 0-4A, napätie je tiež regulovateľné od 0 po 30 a plus ešte má 5V vetvu s zaťažením maximálne 3A, tá nie je regulovateľná. Výhoda tohoto zdroja je, že dá sa používať ten zdroj v rôznych režimoch, Indip, nezávisle, Series, do série a Parallel, čiže paralelne. Voľba sa robí týmito tlačítkami, respektíve ich kombináciou. Pokiaľ sú obidva vonku, tak je to nezávisle, čiže regulujem jedno napätie, druhé napätie, jeden pro druhý prúd. Potom sériové zapojenie je ľavé tlačítko zatlačené, práve vysunuté. V zapojení do série vlastne získavam symetrický zdroj a napätie je zrkadlené z kanála Master, ktorý je tu, do kanálu Slave, takže keď na mastri nastavím 24V, automaticky je zmena aj na tomto napätí v kanáli Slave, není potrebné nastavovať obidva. A potom tretí režim je paralelný, obidve tlačidlá tieto sú zatlačené. Rozdiel medzi sériovým a paralelným zapojením by mal byť každému jasné a pre tých, ktorí tomu menej rozumejú alebo nerozumejú, tak pri sériovom zapojení získava medzi týmito svorkami, čiže minus jedného zdroja plus druhého zdroja, dvakrát nastavené napätie, dvojnásobok, výstupný prúd nedaný maximum jedného z kanálov. A pri paralelnej prevádzke potom získavam napätie 30V, ale dvojnásobný prúd, teda až 6A. A teraz by sme mohli prejsť na nejaké merania a nejaké zoznamovačky. Začneme troška tak revízne, takže zvolíme si meranie RPE, 0,210 ohmov, môžeme zmerať izolačný odpor napätím 500 V voči P-čku. High, takže je to nad rozsah meracieho prístroja, čo je dobre. Môžeme si teraz merať unikajúci prúd náhradnou metódou 24V, 0 mA. Môžeme teraz zmerať unikajúci prúd. Aha, nemal som zapnutý vypínač, tak zopakujeme meranie. To som zabudol, ospravedlňujem sa. Takže teraz je to v poriadku aj tak. Teraz môžeme ísť na ten unikajúci prúd náhradnou metódou. 24V. A teraz môžeme ísť merať unikajúci prúd normálnou metódou, čiže zariadenie sa zapne normálne k sieti. Nula miliampérov, je to OK. Ešte spravíme meranie dotykového prúdu. Nula miliampérov. Tak je dobre. Zariadenie je teda schopné bezpečnej prevádzky, takže môžeme ísť v bezpečí skúšať jeho funkcionalitu. OK, poďme sa teda zoznámiť s funkciami a overíme si nejakú presnosť meradiel a spravíme nejaký záťažový test, zmeráme si zvlnenie, takže ja to zapnem. Aha, kto vie, kde sa stala chyba? Potenciometer nastavenia obmedzenia prúdu mám vytočený tak dole, že v podstate nestíha živiť ani tie meráky, je to na nule. Preto sa nám prepol do režimu konštantného prúdu. Napätie nám samozrejme padlo a keďže máme v paralelnom režime, tak automaticky zhodilo napätie aj na tomto slave kanáli. Keď zvihnem troška prúd, vidíme, že nám nabehlo napätie, takže ten môžeme vytočiť na maximum. Tento potenciometer je v zapojení paralelnom nefunkčný, takže prúdovú limitáciu nastavujeme len týmto jedným. No a potom to zrkadlí aj pre druhý kanál. Ako vidíme, keď pridávame napätie, tak sa to kopíruje, zrkadlí. Rovnako to je pre sériový režim. A debil som to prepojil opačne, pardon. Takže sériové zapojenie. Počujeme, že nám prepína tie odbočky. Pripína. Takže takto. A toto je nezávislý režim. To znamená, že tu si môžem nastaviť 24V. Tu si môžem nastaviť, ja neviem, 10V, 5V, koľko chcem. Poďme si tak narýchlo overiť presnosť meradiel. Používam tento multimeter, není to žiadna výhra, to je unitíčko, ale
Musím povedať, že raz bolo u kamaráta, bolo porovnávané s kalibrovaným meradlom Fluke, 8,5 miestným, a bol som veľmi prekvapený, že to veľmi dobre funguje. Takže pozeráme kanál Slave. Poďme to nastaviť na nejakú takú hodnotu, že kedy klopí. 19,71, 70. To musím ten potenciometer hladkať, 68, som asi moc pohladkal. 69. 68. Vidíme, že tu máme dve desatinné miesta, tu máme len jedno desatinné miesto, ale klopí to v podstate skoro narovnako. Takže meranie je dobré, nebudem vás zaťažovať s počítaním chyby, lebo na to nemáme totiž to ani dobrý merák, aby sme tu riešili takéto hokusy pokusy. Takže toto bol jeden kanál. Druhý kanál. Tu máme troška väčšiu odchýlku. Ale myslím, že by sa zhodovala s udávanou presnosťou týchto meradiel v katalógovom liste toho zdroja. Poslednú vec, ktorú budeme dneska robiť s týmto zdrojom, je, že si ho zaťažíme na plno a zmeriame si jeho zvlnenie. Takže ja si prepnem zdroj do paralelného režimu. Zoberiem si takúto záťaž, je to reostat. Dáme ho takto bokom. Vidím, že je aj nastavený, takže odoberáme z každého zdroja 3,03 A. Napätie ostáva zachované, za chvíľu nám troška začne kúriť a ideme si zmerať jeho zvlnenie. No, poďme na to. Takže striedavý režim, striedavá väzba teda. Znížime napätie vstupného deliča. Nemáme limitáciu 20 MHz zapnutú, to je dobré. Tieto kurzory môžeme vyhodiť, aby nás to nemýlilo. A nastavíme časovku, aby sme tam niečo videli. Synchronizácia ide. Pridáme si jasu troška. Takže vidíme, že nejaký šum tam máme. A môžeme si teraz tam nahodiť kurzory a zmeráme si špičky toho šumu, ktoré vychádzajú zhruba takto. A špička vychádza na 2,45 mV. Bohužiaľ asi to budete vidieť dosť zle, lebo tá kamera nesníma tak rýchlo, aby tie deje tam zasnímala počas tej časovej základne. Tu máme nastaveno na 2 milisekundy na dielik, takže kamera to pekne náhodno zachytáva. Takže špička 2,45 mV, keďže máme sondu s deliaci pomerom 10:1, tak to vychádza na 24,5 mV zvlnenie. Takže nie je to až také kritické to zvlnenie a to ideme do záťaže s obidvoma zdrojmi. No a teraz by sa slušilo nejaký verdikt vzniesť nad týmto zdrojom. Ja by som povedal, že rozhodne tento zdroj začínajúcim elektrotechnikom odporúčam. Chalani, týmto sa s vami lúčim, ďakujem vám za pozornosť a teším sa na najbližšie stretnutie s vami. Ahojte!